Ďakujem, počujeme sa. Takže dámy a páni, dobrý deň, ospravedlňujem sa, že nehovorím po slovensky, budem hovoriť po anglicky. Som riaditeľom Geometal. My sme asociácia železných kovov, ako je alumínium a ďalšie. Budem hovoriť o tomto systéme, Carbon Border Adjustment Mechanismus. Najprv nadviažem na predchádzajúce prezentácie a pár komentárov. Keď hovorím o neželezných tak keď som začal v Eurometali pred 6 rokmi, mali sme len 8 kompenzačných schém. Dnes ich je 13 a ďalšie prídu pri neželezných kovoch. Čiže my máme kompenzáciu vždy s výnimkou Švédska. Tam neexistuje kompenzačná schéma, vo Fínsku len 40% a na Slovensku je to veľmi nízke. Ale okrem toho, tá situácia je pomerne pozitívna a vidíme, že viac schém prichádza a v krajinách Vyšegrádu sa zlepšuje situácia. V Rumunsku viem, že je hliníkáreň, tam sa to zlepšilo, takže situácia ide dobrým smerom. Hovorili sme veľa o myšlienke, že kompenzácia je 20% a obmedzená na 70%, ale nie úplne presné. To, čo hovorí nariadenie, je, že mali by ste cieliť nepoužiť viac ako 25%, ale môžete to prekročiť a vysvetlím dôvody, chcete vysvetliť, prečo prekročíte 25%. A v krajiny ako Norsko napríklad sú to iné zdroje ako skutočné výnosy. Tiež podľa nového nariadenia je tam 75% limit, ale tiež máte obmedzenie 1,5% vašej hodnoty, čiže keď ste napríklad primárny výrobca hliníka Slovalko, môžete ísť na 75%. To som len chcel povedať. A posledný bod k tomuto. Keď hovoríme veľa o inováciách, dekarbonizáciách a technológiách, myslím, že to, čo potrebujeme, aj som súčasťou skupiny na vysokej úrovni pre dekarbonizáciu. Trošku to zjednodušujem, ale všeobecný konsenzus je taký, že potrebujeme elektrifikovať čo najviac priemysel a zároveň dekarbonizovať priemysel. Neželezné kovy sú už plne elektrikované a ďalšie ako chemický alebo oceliársky priemysel, tie sa potrebujú elektrifikovať, aby mali stimuly a na to musia byť ceny elektriny konkurencieschopné a kompenzácie sú centrálnou súčasťou toho. Pokiaľ nedostanete kompenzáciu nepriamých nákladov, akú potom majú motiváciu transformovať a používať elektrínu, oni dostanú kompenzácii. Takže to je dôležité. Keď hovoríme o inováciách a dekarbonizácii, elektrifikácia priemyslu je dôležitá a s tým je táto nepriama kompenzácia veľmi dôležitá. Čiže moja dnešná prezentácia sa týka tohto mechanizmu CBAM. Ja to skrátim a ukážem, ako tento mechanizmus môže riešiť nepriame náklady. Dokonca, keď prejdeme k CBAMu, stále budeme potrebovať kompenzáciu nepriamých nákladov. Takže tri veci. Urobím veľmi stručný úvod k tomuto návrhu systému CBAM a aj možno niektoré technické otázky, vzťah medzi nepriamými nákladmi a emisiami a potom niekoľko príkladov, ako CBAM môže viesť k narušeniu trhu. Keď hovorím o CBAM, hovorím o mechanizme úpravy, použijem bol trošku bruselský žargon. Najprv niekoľko kľúčových faktov k neželezným kovom. Sme veľmi náročné na elektrínu. 40% výrobných nákladov je elektrína. Čiže pre nás je to všetko elektrína. Počkaj, je elektrína príliš drahá, tak my často odchádzame z Európy. To je kľúčový lokalizačný faktor. Druhá vec je dopyt po kovoch dramaticky rastie. Viete, že všetky tieto dekarbonizačné technológie používajú čoraz viacej kovov, batérií a európska produkcia klesá a my sme nahradzovaní čínskou výrobou. A Čína, tu je 54%,
už je to dnes 60% hliní na hliníkovom trhu je Čína. Pred 10 rokmi mali tam menej ako 10%, takže urobili strategické rozhodnutie. A tu vidíme, tu vidíme dôsledky, prečo je to zlé pre klímu. Keď hovorím o hliníku, asi 20 tón CO2 v Európe, 7 je priemer na Slovensku. Neviem, ako máte jadrový podiel, jadrový elektrárne a podobne, ale je to skôr 4-5 tón CO2, takže o čo viac kovov sa vyrába v zahraničí, v Číne, o to horšie to pre klímu. A po tretie, kovy sú komodita, to znamená, že nemôžete ETS alebo nepriame náklady prenášať priamo, pretože potom sa stratí podiel na trhu. Je to globálna komodita, zaplatíte za tonu hliníka nejakú cenu a jedno, či sa vyrobí v Brazílii alebo v Číne, táto tona hliníku, je to stále rovnaká cena. Takže ETS náklady nemôžu byť presunuté. Dnešná cena je 63 eur za ton, asi 39 a naša kompenzácia bude ťažké, aby sme boli konkurencieschopní, bude to v podstate nemožné. A tu by ste na tom by ste stracali peniaze. A napokon situácia nie je pozitívna, myslím, že je tu 11 taviarní, hliníkových taviarní ukončilo v minulom roku. Takže niekoľko slov teraz k tomuto systému a k tomuto návrhu. Doposiaľ sme mali 3 alokácie priame a nepriame ako nástroje pre carbon leakage. Komisia to chce zmeniť a chce prejsť k tomuto novému mechanizmu CBAM. Čo navrhujú? Jednoducho je ETS, keď dovážate do Európy, tak máte čeniť dani, uhlíkovej dane. Čiže aké sú zabudované emisie vo produktu a k tomu platíte CO2, je to samozrejme komplexnejšie ako len toto, ale toto je zjednodušený popis toho, aký je tento hraničný mechanizmus, upravujúci mechanizmus. V súčasnosti pracujeme na tejto schéme, začne 2026 naplno, v súčasnosti sa pripravujú hodnoty, začne v roku 2026, je to len návrh, takže prejde to spolu rozhodovaním a členské štáty, Slovensko a vaši europoslanci v Bruseli môžu upraviť tento text. Takže tu sa dnes nachádzame, týka sa 5 sektorov, ale v skutočnosti 4 priemyselných sektorov, čiže je to cement, oceľ, hliník a hnojiva. Zvyčajne na základe expozície vybrali tieto sektory. Ja by som povedal, že je oveľa jednoduchšie to urobiť pre cement ako pre hliník a dôvod je, že s cementom sa tak neobchoduje. Je to ťažký produkt, ale hliník je globálna komodita a druhý dôvod je, že aluminium je na elektrínu náročný, cement zase spôsobuje emisie. Takže toto je v podstate sa týka niektorých produktov. Zaoberáte sa niektorými produktmi a toto je zoznam produktov pre uhlík a podobne. To, čo komisia urobí, je, že zatiaľ sa zamerala len na rozsah 1, čiže nepriame emisie od 1. januára 2026. Pozrieť sa na to, ako to urobiť. Zámer bol aj rozsah 2 zahrnúť. Elektrina bola pripravená, ale zistili, že sa to nedá urobiť. Je to príliš komplexné. Takže zatiaľ je to odložené, ale povedal by som, že zámer je jasný, aby ten rozsah 2 bol od roku 2026 zahrnutý. A teraz budem hovoriť medzi rozdiel nepriame náklady a nepriame emisie, čo je kľúčové, keď sa pozeráme na CBAM. Takže keď sa pozrete na tento mechanizmus, sú tu 3 veci v tejto rovnici. Či vaše priame náklady, ktoré sú rovnaké ako priame emisie, nepriame emisie a nepriame náklady. A dvojka a trojka sa líšia. Áno, pozreli sme sa na spôsoby, ako môžete sa zaoberať nepriamými nákladmi bez kompenzácie, ale zase, že to nie je možné a vysvetlím prečo. Takže v súčasnosti je založený mechanizmus elektriny. Čo to znamená vzhľadom k ETS? Merit order curd, čiže zaplatíte za fosílne, aj keď spotrebujete bezuhlíkové zdroje. Vidíme to všade v Európe, v Norsku napríklad.
hydroelektrárni. Tak dnes sú na základe hydroelektrárni, ale platíme CO2, pretože ich intektory v Nemecku, čiže platíme za uhlie, napriek tomu, že spotrebovávame hydro. Viem, že je to možno kontraproduktívne, ale taká je realita vzhľadom k európskemu trhu s elektrinou. Takže tu nás sa to celkom dobre vysvetľuje. Máte Slovensko na grafe. Toto je založené na základe dopadovej štúdie ETS. V oktobri bude aktualizácia, keď príde nový návrh. Takže keď sa pozrete na Slovensko, nepriame a uhlíkové náklady vyše 1, ale nepriame emisie 0,2. Čo to znamená je, že za každým, keď euro sa zvýši, cena elektriny sa zvýši recipročne. To znamená, že oranžová línia je to, čo platíme, a tie modré slupčeky, to je to, čo s elektrinou sa emituje. Takže tu je Slovensko je s Českou republikou spojené ako jeden trh s elektrinou, Česko-Slovensko, a hodnotu, ktorú očakávali 2019 0,8, uvidíme, aká bude, ale nebude nejaká zásadná zmena. Takže možno 0,7 aj niečo, i keď je to 1,97, sú skutočné emisie. Takže ako užívateľ platíte veľmi vysoké náklady za niečo, čo má nízke CO2. Mali by sme tiež dodať, že neexistuje žiaden európsky faktor. Sú rôzne na rôznych trhoch s elektrinou, čiže takýto hraničný mechanizmus, ktorý to upraví, pretože máte nadmerné alokácie alebo príliš nízke povolenky v závislosti od situácie. Takže metodika, komisia, rozsah 2, bolo to už odložené, ale opäť sa to vráti. Čiže najprv globálny obraz pre hliník je takýto. Slovensko je do veľkej miery napravo. Vy ste pomerne nízky emitent CO2, zatiaľ čo Čína, India, tie sú veľmi vysoko. A existuje veľký rozdiel medzi množstvom CO2 v Európe a mimo Európy vyprodukovaného. Najmä sú to emisie z rozsahu 2, čiže vy keď vyrábate hliník na základe uhlia, je tam veľmi vysoká uhlíková stopa. Takže keď sa pozrieme na Slovensko, toto sú čísla, ktoré sme vyprodukovali, spolupracovali sme s komisiou na tomto návrhu CBAM. Takže keď sa pozrieme na situáciu na Slovenske, Slovenská taviareň, hliníková taviareň, keby ste sa chceli zbaviť kompenzácie nepravých nákladov a mali by ste 0,82 pastorov faktor zaplatiť, CO2 náklady na tonu je 615 eur. Čiže je tam ten výpočet, to je 615, tak sa to vypočíta. Eur za tonu hliníka. Porovnajme to so Spojenými arabskými emirátmi, tam je hliník, zvyčajne sa z plynu vyrába hliník, čiže sú tam globálne emisné faktory 0,59, oni by zaplatili 440 eur za tonu. Takže to zvláštna situácia, kde nízkouhlíkový platí vysoké, má vysoké náklady. A nemusím teraz zrejme o všetkých číslach hovoriť, ale toto bude platiť takmer pri všetkých importérov na európskom trhu. A keď mimo Európy napríklad platíte nízkouhlíkové, napríklad hydro, v Rusku neplatia žiadne ďalšie a keď sa pozrieme na VTO pravidla, platili by nula, takže je to narušenie trhu pomerne veľké. Naše hodnotenie potom je také, že kompenzácia neprávnych nákladov musí zostať a musí zostať aspoň do roku 2030. A je dôležité tiež pochopiť, že pokrok pri dekarbonizácii bol veľmi dobrý. Európa bude mať do 2030 a keď bude plne dekarbonizovaná elektrina, nebudete mať priame náklady. Čiže ide to správnou cestou. Táto kompenzácia je jednoducho dočasné opatrenia, ktoré je pre náročné priemysly, aby sme prežili od súčasnosti po dekarbonizovanej energie. Takže aj keď prejdeme k smerom k CBAM systému, stále budeme potrebovať ďalej kompenzáciu neprávnych nákladov. Toľko z mojej strany. Mám ešte niekoľko komentárov k návrhu, ale neviem, či k tomu by som mal ísť teraz, alebo nechám to zatiaľ.